Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV Milí televízni diváci, vítam vás v ďalšom vydaní dialogov z TV. Dnešným hosťom je pán Tomáš Taraba. Vítam vás. Ďakujem pekne za pozvanie. Takže ja začnem tak ľahšie, by som povedal, lebo na vašom FBčku som zbadal konštatovanie, že najkrajšou ženou Holandskou v Holandsku v súťaži o mis sa stal muž v sukni. Pozrite, to je dôkaz, že my sme ešte normálny národ, že sme zdraví ľudia, ktorí vedia, že je žena a že je muž. Ja som sa aj pýtal kamarátov, takže kto, kto z nich by išiel na rande s touto výťazkou mysľ, lebo vždy, keď sme videli pekné, ich, pekné, pekné tváre na mysľ, tak sme si povedali tak, že však pekná žena. No a nenašiel som jedného, jednu jedinú odpoveď, že s touto teda ženou v sukni, že by niekto na to rande chcel ísť. Tak len toto je ten, ten absurdný rozmer, kde sme sa dostali, že niekto nám chce vtlkať do hlavy, že toto je prirodzený normálny jav. A myslím, že aj tie voľby teraz sú o tom, že či tie politické síly, ktoré idú proti prirodzenosti, proti normálnosti, že či budú mať nejaký, nejaký, hlas, pretože verte tomu, toto je modná vlna, za ktorú síce o 30-50 rokov sa každý bude hambiť. Je to niečo na takej úrovni, ako dnes, keby sa niekto postavil a povedal, že Zem je plocha a bude to vtlkať do hlav všetkým. A ten, kto bude rozprávať, že Zem je gulata, tak by bol perzekuovaný. A dnes zažívame tú dobu, kedy ľudia, politici a každý, kto tvrdí, že je muž a žena a poznajú to aj v tej najzaostalejšej časti džungle niekde v Afrike, tak tí najsofistikovanejší ľudia v Európe to zrazu ako keby nevedeli. Takže tie voľby sú aj o tomto, či tieto politické síly, ktoré túto absurditu pretlačajú, že či budú mať nejaké slovo alebo nie na Slovensku. Jasné, uvidíme. Podľa vášho trička diváci môžu vidieť, že ste na kandidátke SNS. Presne tak. Ste, ste na piatom mieste. Nie ste ani prvý, ani 150, tak ako to Igor zavádzal. Igor Veľký. Ano. A zavádzal, netrvá vám to, žili trošku toto? Tak tá kandidátka SNS je úplne o niečom inom, ako o tom, kto má miesto. Je to historická šanca poprvé obrodiť najstaršiu národnú stranu, ktorá má viac ako 150 rokov. Je to, je to moment, kedy každému je zrejme jasné, ak SNS ne, by neprešla v týchto voľbách do parlamentu, neexistuje tu šanca, ako vie vzniknúť vláda na národnom, sociálnom a kresťanskom pilieri. Môžeme rátať, ako rátame, keď raz povedal Peter Pellegrini, že hlas nikdy nepôjde do trojkoalície s republikou a smerom, tak jediná šanca, ako sa to dá urobiť, je z SNS, alebo zase keď povieme, že smer a republika by mali zostať vládu, no nevychádza to bez SNS tiež. To znamená, každý tak, ako som otvorene ľuďom hovoril, keď napríklad sa odvolávala vláda Igora Matoviča, tak som povedal, že absolútne to, to nespie k žiadnym predčasným voľbám, teda vláda Hegera. A nemá to za následok predčasné voľby automaticky. A tak sa aj stalo. A ľudia chvíľu tomu ako keby nerozumeli, ale politici tomu rozumeli. A teraz hovorím úplne otvorene to isté. Je najkľúčovejšie, aby najstaršia, historicky najstaršia národná strana so svojou otvorenou kandidátkou, kde si každý môže prekruškovať ľudí, ktorí dokázali za tieto 4 roky, že stoja na absolútnej strane, či už slobody slova ako Martina Šimkovičova, alebo ľudia z alternatívnych médií, že stoja na strane slovenského vidieka, polnohospodárov, ako je napríklad pán Huliak, kedy 3,5 roka my tu rozprávame, že sú premnožené medvede a sme rodina vždy zablokovala každú snahu s tým niečo urobiť. Vždy. Vždy. Ja som zobral dokonca predstaviteľ rodiny na stretnutie s polnohospodármi, dotiahli tam teatrojku, marky, všetky, všetky médiá, urobili si veľkú tlačovku, povedali, áno, ideme s tým riešiť, nič s tým nespravili. Zrazu teraz som počúval dnes, že idú budúci týždeň to riešiť, zrazu, hej, pretože sme dva mesiace pred voľbami. To znamená, toto sú všetko tie momenty, že, že ľudia majú šancu zvoliť naozaj silnú národnú kandidátku, ktorá, ktorá má jasný cieľ, aby na Slovensku sme vrátili nielen pokoj a stabilitu, ale aj kompetentné riadenie tohoto štátu má aj do rúk v podstate ľuďom. Mm -hmm. e, začali sa, sa predvolebné mítingy, volebné mítingy a tak ďalej, reklama jedno s druhým. E, teraz bol ten festival Pohoda. Čo hovoríte na to, že sa tam zúčastnili zástupcovia PS, zástupca Sasky, tam bol Richard Sulik, tam bol. Čo hovoríte na takúto formu reklamy? A tak to oni už si dlhodobo tak vytvorili na Slovensku taký silný, by som povedal, konglomerát rôznych akcií, ktoré ich navzájom podporujú. Ja som povedal pred asi dvomi mesiacmi, že mimovládne organizácie, ktoré teda podľa logiky veci by mali byť mimo vlády, lebo sú mimovládne, tak na Slovensku žiaľ mimovládne nie sú, sú úplne namočené do každodennej politiky, aby ju ovplyvňovali, aby vplývali na verejnú mienku. Tak to je jedna taká skupinka, ktorá podporuje súčasnú, nazvem to, pracovne koalíciu, teda PSK, SASKu, všetkých týchto ľudí. A Festival Pohoda už dlhodobo do toho patrí. A je pre mňa absolútne smiešné, že v ten deň, kedy napríklad Zuzana Čapotová prišla na pohodu, ja som pracoval v sade svojom a počúvam, da, pustil som si teda tú tlačovku s Volenským, Počúvam o tých vojanoch, ma to prekvapilo, že si to nikto nevšimol za celý deň, lebo som si to na druhý deň vypočul. A ona tam normálne povie, že teda v hydroelektrárne vo Vojanoch, čím dokázala ad jedna svoju naozaj že hlúposť, po druhé dokázala to, keď sa včera napríklad obhajovala, že prečo to povedala, tak povedala ešte väčšiu hlúposť a povedala, že ona vlastne Zelenského ani nepočula, že ona ho nepočúvala počas tej tlačovky, že na čo sa pýta, že ona len zrekapitulovala, čo jej povedali a to ju presne vystihuje. Ona rekapituluje to, čo jej druhý povedia, a ešte je tak jednoduchá, že vlastne povie, že ona Zelenského ani, ani, nepočúvala počas tlačovky. No a tá Zuzana Čaputová tam v ten deň prišla, keď už sa jej smialo celé Slovensko a ona tam dostala 10 minútový e, potlesk. 10 minútový potlesk. Takže do tejto divadelko, ktoré oni si tu hrajú, potrebujú vytvoriť nejakú vlnu emócií, ktorú by chceli medzi ľudí dostať. Ja na pohodu nechodím, nikdy som tam nebol. Kto tam ide kvôli nejakému kultúrnemu podujatiu, výžitiu, však v poriadku. Ale to, čo ja mám väčší problém, keď schválili teraz napríklad dotáciu na Trenčín, hlavné mesto kultúry, tak to urobili tak, že si urobili, aby nemuseli robiť verejné obstarávania, tak si prijali osobitný zákon, kde priamo do zákona uviedli, že kto dostane aké subjekty je tú dotáciu. A niektorí ľudia mi hovorili, že sa pozri, že je tam už vyčlenené na pohodu dotácie. To znamená, pokiaľ si to niekto chce platiť, nech si to platia, nech si to platia z členského a podobne, ale to, čo je pred nami tiež a čo som aj ja povedal Andrej Dankovi, keď sme sa bavili o tom, že vytvoríme túto národnú kandidátku, e, toto koketovanie s mimovládkami musí skončiť. Mimovládky, ktoré chcú pomáhať ľuďom v charitatívnej oblasti, nech pomáhajú v školstve, nemajú tam čo robiť tieto úchylné sexuálne výchovy, to je to, čo sme sa aj bavili. A toto ja aj vyčítam, aj tým vládam smeru, ktoré tu boli, pretože to je nepopierateľné dnes, že tieto mimovládky sa tu ujali aj počas ich vládnutia. A toto som povedala, hovorím to úplne jasne. To bola veľká chyba. Keď sa... Ale uznali to Uznali, už. uznali ve to je to, veď preto je dobré mm. si uznať a, a treba si aj povedať, ak by tu znova mal sa objaviť nejaký lajčak alebo podobne a budeme sa po voľbách tváriť, že však veci idú ako doteraz išli, no tak to nemôže tak ísť. No. Takže nech si platia mimovládky tí, ktorí im fandia, ale nemajú čo byť nacicnutí na štátny rozpočet a takto neustále vstupovať do volebného procesu, pretože tá pohoda už je dávno politická agitka. To nemá nič skúpura. Neučíňa od začiatku. Tak, tak, hej. Takže to je veľmi zle. Čo hovoríte na tú situáciu? Na, nedávno prebehol summit NATO vo Vevňuse. Nás tam reprezentovala prezidentka aj podľa práva má právo nejaké dokumenty podpisovať vzhľadom na svoju pozíciu. Myslíte si, že tam mala mať nejaké veľké reči, ale nejaké veľké podpisovanie? Pozrite, po tom, čo ona nevie, kde sú vojany a kde je Gabčíkovo, tak je úplne jasné, že ona je dezorientovaná osoba, ktorá, ktorá urobi to, čo jej niekto druhý povie môj názor je, že v živote by som jej netrieskal 10 minút, ak na pohode. Necítim sa vôbec dobre, keď ona niekam ide a povie, že ide obhajovať záujmy Slovenskej republiky, pretože to závania, že to pre nás bude veľmi nevýhodné. A to nie je dojem, ale to už je realita, ktorá za tie tri roky, na, na ktorú my máme dostatok dôkazov, do veď si povedzte, po, pozrite sa na to, ako dnes sa informuje o tom, že zmizli všetky patrioty, ktoré sa mali dojsť na mesto S-300. Veď je to ona, ktorá išla do NATO teraz žobrani, žobroniť o to, aby bola posilnená vzdušná obrana východu. No prečo? Lebo demontovali tú našu. Nemáme stíhačky žiadne. To znamená, my dnes sme normálne ako nejaká gubernia odkazaná na to, že či nás budú strážiť stíhačky Čechov, Maďarov alebo Poliakov systém rozobrali, ktorý sme tu mali protivzdušný a to všetko sa dialo pod jej patronátom. Pozrite sa, čo nám rozprávali, že napríklad ten nový Patriot systém za miliardu, že nám tu nechajú. Však nať sa chválil, že on vybavil vlastne lepšiu ochranu. Nikdy sme tak neboli dobre chránení, tvrdil ako teraz. A dnes vyšla informácia, že Patriot už na Slovensku nie je. Krajniak s Kolárom rozprávali, že si ho odkúpime za zostatkovú cenu. No proste oklamali nás úplne všetkých. Takže ja týmto ľuďom neverím ani nos medzi očami. A e, aj o tomto proste sú tie voľby, že či budeme mať na čele štátu politikov, ktorí budú na prvom mieste obhajovať slovenské zájmy. To vôbec neznamená ísť do konfliktu teraz s okolitými susednými štátmi, alebo práve, práve naopak. My musíme posilniť kompletne fungovanie spolupráce s Maďarmi, s Poliakmi. Máme veľmi veľa prienikových bodov, či pri ochrane migrácie a podobne. A tu na Proste Zuzana Čaputová preto aj vynechala tú prezidentskú kampan teraz, pretože ona vie, že zradila Slovakov, zradila... Ona nemá čo v tej politickej kampane dnes ponúknuť, Ona vie, že je ľahký tel, že prečo, preto to idú hrať teraz na Korčovka. To je celé. Áno, áno. Ja, ja myslím, že dočítal som sa v zahraničnej tlači, musím povedať, e, nie u nás, že vlastne tá návšteva ja to hovorím. polného maršala zelenského v bulharsku sa konala za takej okolnosti že vlastne prezident keď bol u neho poslal von všetkých novinárov a že začal kričať na Zelenského, že čo si to dovolujete, že vy používate radšej slovo mier ako víťazstvo. Že to, to začnite používať. A to nikto nepoužíva. Nikto tu nehovorí o miery. Čiže úplne iný postoj ako naša prezidentka, ktorá by mala taký istý postoj za, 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 zachovať, veď sú to naši susedia. Pozrite, ja si myslím, že už dnes, veď Ukrajina je fungujúci štát, keby nedostávali obrovské miliardové... Dávky každý jeden mesiac nemajú na sociálny systém, nemajú na dôchodky, priemysel sa tam rozpadol. Všetky zbrania, s ktorými sa bránia v poriadku, však sú zo západu, nie sú ich. To znamená, to dnes nie je fungujúci štát, nie je suverénny politik. On dnes nerozhoduje o ničove. To by sme si klamali, keby sme sa vôbec tvárili, že to tak je. Takže jednoducho je to človek, ktorý je na čele Ukrajiny a rozpráva a robí niečo, čo by nemohlo robiť, keby mu aj druhí nepovedali, že presne toto rob, pretože on nemá dnes takú slobodu, že braní sa s vlastnými zbraniami, máme vlastní, vlastné peniaze a podobne. To znamená, že on má nejakú rolu, v ktorej je, ide nejakou cestou, ako ide. Nikto mu to nemá čo vyčítať za predpokladu, že nevťahuje nás do toho. A to, čo ja vyčítam Zuzane Čaputovej, Hegerovi a podobne, že v záujme vlastnej popularity na západe a v určitých kruhoch, oni obetovali záujmy Slovenska. Veď v poriadku, ja sa pýtam, kde sú tie peniaze za tie MIGY? Kde sú tie peniaze za to S400? Veď v poriadku opravujeme tie rozbité tanky, ktoré sem prídu a nech ľudia majú prácu, ale my máme len náklady, my nemáme žiadne benefity. Ešte aj to obilie, ktoré tu horko ťažko naši poľnohospodári, napriek tomu, že majú nižšie dotácie ako na západe, dopestujú ešte. Aj im zničíme cenu tým, že sem príde obilie z Ukrajiny. Takže keby vtedy, mi to sa dá vyhľadať, keby som nenatočil video na Hegera, že prečo už keď Poliaci a Maďari vtedy reagovali tými, tými blokáciami dovozu obilia, že kde sú oni, prečo opäť spia, tak sa rozhybali až na poslednú chvíľu. Takže oni neurobia nič v prospech Slovákov oni len pozerajú na to, že čo im ako osobám, ako Hegerovi, ako Čaputovi, ako Náďovi pomôže v tých štruktúrach na západe, lebo oni vedia, že tu skončili. Tu nemajú žiadnu budúcnosť ani politickú, oni sa nevedia prechádzať po ulici bez ochránky. Takže to celé, čo urobili, oni si urobili zo Slovenska trampolínu na svoju vlastnú politickú kariéru. Niečo, čo v slabšom odvare robil Lajčák. Veď Lajčák sa preto pchal, uh, tým mimovládkám, pretože on sa videl, že bude na čele OSN. A on, a on, využíval iba ministerstvo zahraničných vecí, aby, aby, si robil vlastné PR a vlastnú agendu a behal v mene toho, že si naháňal hlasy, len čo mu potom nevyšlo. Takže, takže o tom toto je a, a, toto nie je naša vojna. Pokiaľ, pokiaľ, oni ma, pokiaľ, im niekto dáva zbranie, niekto im hovorí bojujte a oni chcú bojovať. Ja im nehovorím, niekto ne, nerobia. Ale naša vojna to nie je. My s tým nemáme mať čo náklady. Keď niekto chce od nás akúkoľvek službu v poriadku, tu je cenník, zaplate. My sme Máme jednu povinnosť humanitárnu, ktorú si plníme a to, je, a to je môj pohľad. Áno, áno, ja si myslím, že je to mierové riešenie. O tom by sa malo. A to humanitárne, tá humanitárna pomoc, to je jasné. Čiže aj na tom skončenom e, samite vo Vilniu sa vlastne boli prekvapení. Ameri Američania boli prekvapení, ktorí sami sú proti tomu, aby bolo, bo, bolo prijaté, bola prijatá Ukrajina momentálne do NATO sami boli prekvapení z reakcie zeleného mužička, ja nechcem ani o mene nejak hovoriť, lebo ho nemám rád, ale... ale on si dovolil voči nim vystúpiť oficiálne. Že teda, ako, ako si to dovolili Ukrajinu. Pozrite, oni sa naučili, že čo si oni povedia, to majú dostať. A keď to, to je normálne, to máte ako trojštvoročné detsko, keď ho naučíte, že vždy ho zoberiete do obchodu s hračkami a vždy na čo ukáže, to dostane. No tak samozrejme, že sa H.J. Ozem, keď niečo raz niekedy nedostane, oni si ho takto vychovali, oni ho na toto naučili. Takže mňa tá jeho reakcia ani tak veľmi neprekvapuje, pretože on je už len naučený ukazovať prstom a dostávať. A proste dnes členstvo Ukrajiny v NATO znamená Tretiu svetovú vojnu. K dnešnému dňu, keď, keď raz je tam konflikt vojenský, niekto ich zoberie, tak sme súčasťou toho vojenského konfliktu so všetkým, čo k tomu patrí. A to zase si myslím, že Západ má, to má sa tak sám rád, že aby do takéhoto niečoho vôbec nešiel. Takže to, čo dostal, je, ten, ten prísľub, Ja som zase za to, aby sa hralo s otvorenými kartami. No samozrejme, že ho, že ho urobili, jak malého chlapca, ho oklamali, pretože mu povedali, čo vlastne... Vieš čo? Z, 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 zúžujeme ti akčný plán, nemusíš už plniť žiadne kritéria, ale pozvánku dostaneš až tedy, keď s všetci budú súhlasiť. To znamená, že e, povedali mu asi niečo také, vieš čo, samozrejme veľmi rádi ťa zoberieme mm -hmm. na tú najdrahšiu dovolenku na Sešeli, ale až vtedy, keď na to budú niekedy peniaze, budeme chcieť. No tak ne, nedali mu nič, samozrejme, že, že to dnes vyzerá, že ho dobehli, len mali mu povedať úplne nárovinu, si vo vojnovom stave, si si blízko toho, aby si do toho vťahol celú západnú Európu, ešom, keď sa bavíme o Európe. A my do toho to s tebou nejdeme. To je celé. Áno, áno myslím, že najväčší odporcovia boli práve Nemci a Američania toho celého. E, my sme samozrejme boli niekde úplne inde. Poďme ale na Slovensko. Veľmi dobrá myšlienka, združovanie niektorých menších strán a e, niektorých zaujímavých ľudí do jednej, teda pronárodne orientovaných, do jednej strany SNS. Tam myšlienka, neviem úplne u koho skresla, myslím, že Andrej Danko bol taký hlavný pretráčateľ toho, aj s vami pravdepodobne, a je to veľmi dobrá myšlienka. E, mm. ako, pri aké prežitosti ste na to prišli, lebo naozaj už ide do tuhého a toto je veľmi dobrá myšlienka. Pozrite, ja... Ja sa snažím politika, k niečo poviem, je to pravda a nemá povinnosť človek vždy všetko povedať. Yes. Mňa keď sa na jeseň všetci pýtali, že či ideme s osmerodinou a podobne, ja som hovoril, nejdem s osmerodinou. Ja som nemal dôvod to rozvíjať, ale povedal som, nejdem. A my sme sa s Andrejom v novembri o tom bavili, stretli sme sa pri Hronskom Benadiku a vtedy sme si povedali, že pôjdeme do projektu zjednotenia na kandidátke SNS. No a bolo to z mojej strany absolútne, poviem to spontánne, ale po druhej a s pocitom úplnej zodpovednosti voči tomu, že naozaj to cítim, že od SNS zohráva dnes závisí to, že či na Slovensku sa skonsolidujeme, budeme mať pričetnú kompetentnú národnú vládu, alebo to pôjde tak, že znova tu liberáli rôzne inak prefarbení, neschopní ľudia, ktorí majú záujmy Bruselu a všetkých naokolo pred tými slovenskými, že či tu opäť budú vládnuť ďalej. No a vtedy ja som Andrejovi povedal, že to aj od neho veľmi závisí, že teraz môže urobiť nejaký, nazvem to, v dobrom reparat, že si uvedomí, akú kľúčovú úlohu tá 150-ročná identita strany vie zohrať, že tú kandidátku bude musieť otvoriť, že nie všetci môžu tam ísť ako členovia SNS, niektorí nechcú ísť do politiky v zmysle, že chcú mať stranické tričko, ale chcú priniesť tú podporu svoju a tú, tú komunitu ľudí. No a Andrej Danko túto úlohu zohral. To treba povedať. Tam sú na tej kandidátke naozaj ľudia z každej jednej oblasti, za ktorých si myslím, že sa vedia ľudia postaviť. Sú tam na druhej strane aj, aj ľudia z každodenného života. Ja som napríklad na miesto 10 dal človeka, ktorý na Slovensku sa stal majstrom Slovenska v pestovaní jablk, ktorý to postavil za vlastné peniaze, bez jednej, jedinej dotácie za eurá. A toto sú tie dôkazy, keď všetci tu rozprávajú, poďme Slovensku potravinovú sebestačnosť a pritom neurobili ani prstom preto. Všade dnes natáčajú videa, kolár čo videa, táto mrkva je zo Španielska, tieto jablka. Za tejto vlády sa to tak zhoršilo ako nikdy. Pozrite sa na ceny potravín, viete prečo aj sú papriky drahé, všetko je drahé, lebo to chodí zo Španielska. Išla hore ropa, išlo všetko hore. Ja som 3,5 roka sa snažil s kolegovcami Kufovcami túto tému riešiť na pôde parlamentu napríklad. Hovoril som, čo iné ako zdravé potraviny pre Slovákov. Lenže, viete, narazíte na to, že oni robili pakty s Budajom, chránili premnožené všetky zvery, ktoré za 120 miliónov zožerú úrodu na Slovensku našim polnohospodárom. Tí vypínajú jednu, jednu farmu za druhou. Prizerali sa na to a teraz dva mesiace pred hľubami to akože idú ro robiť natáčanie videí. No to je nasmiech. To znamená, my sme naozaj dali kompetentný tým ľudí na, na kandidátku, ktorá sa vie od prvého dňa zodpovedne postaviť k riadeniu štátu. A toto je náš cieľ aby Slovenská národná strana nielen prešla do parlamentu a tam niekde izolovaná v opozícii pôsobila, pretože toto vízia nikoho nie je, ale práve naopak, aby bola ten rozdielový kľúčový hráč pri vytvorení zodpovednej vlády pro národnej prokresťanské. Myslím, že k tejto, k tejto myšlenke treba zagratulovať, za lebo to je naozaj veľmi dobrý nápad. Ja sa e, s vami rozlučím takou otázkou, že čo, čo hovoríte na tieto heslá, ktoré progresívci si dali na tie svoje plagáty prvého desiaty, nevíde slnko, posledný zhasne, ne, e, neplánuj tu deti, Prebudí sa do iného sveta. Ja som e, túto kampaň asi mesiac a pol dozadu avizoval na mojom facebooku, pretože sa mi dostal celý ten buletín ktorí mali pripravení. E, no sú proste zúfali, zúfali, sami si za to môžu, pretože tie ich červené denníky už dnes nikto z nášho repertuáru nečíta, my tam voličov nemáme. Ne. A oni boli zvyknutí, viete, na to, že vás okidali, nedali vám priestor na vyjadrenie, povedali, že sa súte, ne? o 3,5 roka môžete, dostanete opravu. Takto si tu pekne oni fungovali, očerňovali vás od rána do večera hovorím ani jedna kauza bývalých vlád, ktoré v ktorých bol smere ne, sa nevyrovná tomu rozkradnutiu, ktoré tu urobili títo, pretože po týchto nič nezostalo len zmizli peniaze. To, že na Slovensku nedošlo ani k tej spravodlivosti, žiadni mladí ľudia sa nikam nevrátili to, čo tu slúbovali, pretože Slovensko je dnes zadlžené po uši. Tak toto je výsledok týchto amatérov, ktorí tu boli. Nebude to jednoduché, treba si zase tváriť, sa tváriť, že tie tlaky nebudú enormné, pretože pretože tá, tá slovenská spoločnosť je naozaj rozdelená, ale preto aj to zjednocovanie, ktoré sme my ukázali, je jasný signálom toho, že sme si vedomi toho vyššieho cieľu, ktorý tu je. A, a to je proste Slovensko by bolo na prvom mieste. A ja verím, že toho prvého desiaty práve my všetci sa zobudíme do toho, že budeme môcť tieto hesla prepisovať, že prvého desiaty vychádza slnko, že sa tu začnú rodiť deti že e, možno zhasnú liberáli, tí, ktorí tvrdia, že muž v sukni môže vyhrať my s že, ženy. No a e, takýto, keď odídu, niekomu to chyba nebude. Samozrejme, dnešným hostom v dialogoch ZVTV bol pán Tomáš Taraba. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Držím palce z SNS, nech vám to vidím. Ďakujem a všetkým pekne. nám. Teda. Ďakujem vám ja za pozvanie a držte nám palce, poďme spolu do toho. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.